Toto je Poprad a dovolím si tvrdiť, že je to najkrajšie vyzdobené námestie a celkovo aj mesto na Slovensku. Ako môžeš vidieť, mesto zabezpečilo naozaj krásnu a obrovskú výzdobu, ktorá tvorí celé mesto a ako ním prechádzaš, tak si môžeš pozerať a teda obzerať, ako to úžasne vyzerá. Ja som tým maximálne nadšená a nikde na Slovensku som nevidela krajšie vyzdobené mesto, ako je Poprad. Aj napriek tomu, že odtiaľto pochádzam, tak nenadržiavam tomuto mestu, ale naozaj tá výzdoba je úžasná. Chytí každého za srdce, ak pôjdete okolo, určite sa zastavte, choďte sa pofotiť, síce tu bolo milión ľudí, lebo sú tu práve vianočné trhy, ale tá výzdoba je naozaj nádherná a sú to obrovské predmety, ktoré sú vysvietené a naozaj čaro Vianoc je v tomto meste, že úplne cítiť. Takže určite príď sa odfotiť, určite sa príď pokochať. Týmto chcem zároveň aj poďakovať pánovi primátorovi, ktorý sa o toto postaral, lebo to nie je len tohto roku, ale každoročne to tu takto vyzerá a fakt to stojí za to vidieť to. Napíš mi do komentára, ako sa ti to páči.